Takže čaute, dneska si zahráme za nového brawlera Moe a ešte si povieme viac vecí ohľadom SpongeBob updateu a novej season. Takže to, čo som nestihol povedať minule, to si povieme dneska. OK. Takže v shope máte každý deň, to som vám už vravel, ja som si dneska bral. Dneska sú tu aj takéto oferky, síce to tam možno bolo už aj predtým. A potom, viem, je to moja chyba, ale bohužiaľ som sa nesústredil, claimol som 200 dropy. Dúfam, že to nevadí, budem sa snažiť našetriť ešte viac než minule. Rovno máme aj questy na moje. A ešte predtým robím jednu vec. OK. Je to tam. 20% progress. Takže teraz si môžem claimnúť napríklad blingy a tak. No a to hlavné. Ešte si claimnem tieto super piny a proste veci hore. OK. OK, extrémne veľa gemov. No, extrémne veľa 20, ale to nevadí. Na Sandy sa to tam dozbiera, ale Sandy nejdem odomkínať, takže potom pôjdem na Kenjiho. Hlavne stále robí nevyklikať. Dobre, teraz už neklikám, ale vtedy mi to nedošlo, pretože neviem, som bol proste happy z toho novej seasona zo SpongeBoba. A každý krap. Dneska som si to ešte nevyberal, pretože som si to chcel nechať na videjko. Tu mám takéto dealy a tu je ten Power Meal. Toto budete mať každý deň, takže nemusíte to vybrať. A Classic Clarinet, level 2, pretože mne už teraz padla, takže after cooldown, Sweeter Music. A čo mi to zlepšilo? Level 1. Endearmal damage, takže teraz sa bude dávať aj väčší damage. A v trojke to dáva, že ešte častejšie a ešte väčší damage. OK. V shope mi ukazuje free, aj to je freebie. No a teraz ideme na toho nového brawlera. Takže moje, upgradenem si ho na ako ja neviem, možno by som ho, dáme ho na 9. Takže Dix Upson borrows good, increasing his super charge rate by 50% for 5 seconds, že bude sa rýchlejšie čaržovať ultina o 50%. More dashes short distance in his driller, destroying wall. Takže keď bude v jeho drilleri, takže v onom, v ultine, tak keď dá gadget, tak ho posunie ešte ďalej a môže to zničiť aj stenu. Za mňa asi Dodge Digging. Star Poweru. More basic action bounce one more time. Range, the damage remains the same. OK. More drill, increase throw speed. Za mňa určite toto, pretože môžem dostreliť ďalej. OK. V klube my sme zatiaľ takto, ale a a few moments later, to som vám zabudol včera ešte ukázať, strašne super. A tie skiny sa už dajú kúpiť, aj keď neviem, ale minimálne v tom shope Krustyho už vybehlo niektorým ľuďom, napríklad, že kúpenie zomri. OK. OK, tak musím byť hlavne na blízko.
Dobre, uvidíme sa pri real hráčoch. OK, sú tu real hráči, ako vidíte je tu iba moje a jeden Barry. Chudák Barry. A prišiel som na to, že ak stojíte... Mi nedajú pokoj. Ak stojíte takto vedne, dávate taký ten, že ak stojíte vedľa, tak dávate väčší. Tu ma nahaj. Dobre. Neviem, ako to funguje, keď je ich tu viac. OK. No a ešte... Nie. Tu ma No a ten double bounce, ak vidíte, že dostrojím proste ďalej. Ukážem vám to ešte. Ako môžete vidieť, už mám skoro 100 trofejí. A few moments later, za mňa je to extrémne super, keď to tam napíše a môžete napísať do komentárov, že či sa vám páči moje. A proste aha. Dávam väčší damage, až zaraz sa mi to nepodarilo. Dávam aj ona Ember vyrušovala. Aha, že normálne urobí ten kameň, keď sa zničí, tak vyjde z neho tak jeden kameň, a to normálne, ale keď to na starveru, tak to ešte z toho kameňa vyjde ďalší. Takže dostrojím iba potadiaľ, ale redusujem skutočnosti trošiť, no, neviem. $4700 damage, keď som sa postavil dobre. To je úplne 5000 damage, keď som sa postavil dobre. Dobre. To musíte robiť, ak chcete ľahšie ničiť vedny. Aj na ľuďoch by to malo fungovať, že keď budete priamo pri nich, tak budete dať taký damage, ako dávate napríklad iba tým mini šutríkom. Poďme tam. Nechaj ma. OK, Maggie je mŕtvá. A teraz ideme takto fajtiť. No, z toho nebude nič. Nevadí, mal som zahrať viac takticky, ale nevadí, tretie miesto super. Presne 100 trofejí, ale my ideme ešte ďalej, nekončíme. OK, tu sme zase skoro všetci máme. Ako chceš. Útoč do mňa a zomreš. To tam nahám tomu Perlovi, tu si idem pre svoj cube. OK, ukradol som bedňu aj Eevee. Tretie miesto, nevadí. OK, a dúfam, že našetrím čo najviac star dropov, aby som mohol nahradiť aspoň tie dva, čo som otvoril, ale aj tak to bol iba rare a super rare. Viem, že kebyže to otváram potom, takže by z toho mohlo byť aj legendary dvakrát, ale nevadí. Kvôli Surgeovi mám iba jeden power, no ja si pre toho Surgea ideme, ho nenahám na pokoji. Prvé miesto. A ešte nekončíme. Prehral som, nevadí. Aspoň môžete vidieť animáciu prehratia. Točí sa ako helikopter. Nevadí, 125 trofej zatiaľ stačí. Ale iba zatiaľ. Bibi. A 100 kreditov. OK. Ja si budem musieť dať odstup na tej Sandy, že ešte predtým, než začnem, že som chcel, že 100 kreditov nechám, ale kredity mi môžu aj padnúť, takže tam nechám odstup aspoň takých 1100 kreditov, pretože 1000 kreditov môže padnúť. Dobre, takže dúfam, že sa vám video páčilo, nedajte like a odber
a ešte neviem, možno som to už vral, neviem. Toto video vychádza v sobotu, pretože nechcel som, aby ste ľudia, aby ste proste nečakali do nedele a nedeľu vyjde Squad Busters, ok? Zatiaľ, čaute.